Dobré ráno všetkým, tak já vás zdravím u nového vlogu. A ako jste si mohli všimnout, tak nie som v Prahe, ale nachádzame sa vo Francúzsku, kúsok od Cannes, kúsok od Nice. A je to preto, že sme na dovolenke, takže já vás zdravím tu nás dovolenky z krásného slunečného počasia. Dneska je 16.6. a my sme včera prileteli, akurát včera sme boli tak strašne unavení a grogy a ešte sme museli absolvovať veľký nákup na celú dovolenku, tak som včera toho nič moc nenatočila, takže preto sa ozývam až deň po. My sme včera leteli a vy iste viete z môjho minulého vlogu z Írska, že náš prvý let s Elinkou bol pomerne dosť náročný, takže vás možno zaujíma, ako to prebehlo tentokrát. Tentokrát sme leteli okolo 12, čož bolo fajn, že to bolo ešte pred jej spánkom, každopádne Elinka celý deň včerajší nespala. No ale let prebiehal super. Tentokrát mala Elinka vlastné sedadlo, čož bol veľký game changer pre nás, pretože keď sme leteli do Írska, tak tam vlastne, jelikož musí dieťa do 2 rokov sedieť na vašom klíne, tak Elinka sedela na mojom klíne, ale teraz sme jej vlastne objednali samostatné sedadlo a bolo to teda o mnoho lepšie, pretože to bolo jednak pohodlnejšie, jednak mala väčší priestor a v podstate celé to bolo lepšie. Let trval hoďku aj 3/4, takže bolo fajn, že bolo o niečo kratší než ten do Írska. No a čo sme robili v letadle, tak hlavne pozerali na pohádky, potom sme hrali nejaké hry na tablete a to nám vlastne pomohlo celej tej situácii. Inak let ako taký bol dobrý, akurát tam bolo miesto, kedy sme zažili pomerne silné turbulencie, takže samozrejme to nám nebolo úplne všetko jedno, ale našťastie tie turbulencie boli pomerne krátke. To bol vlastne kúsok nad Francúzskom, no ale celkovo to umocnilo nejaký ten môj pocit z toho, že lietanie proste není úplne môj druh dopravy, ale všetko dopadlo fajn, takže my sme pristáli, išli na ubytovanie, máme krásny dom Airbnb, ktorý vlastne nám prenajíma nejaká pani s rodinou a tá pani má 2 malé deti, takže celý ten dom je prispôsobený v podstate podmienkam malých detí. Sú tu dokonce aj detské izby, ktoré sú plné hračiek, na záhrade sú houpačky, sú tam proste nejaké hračky, autá, je tam húpacia sieť, takže to všetko budete určite vidieť v záberoch. No skrátka je to super, pretože Elinka sa zabaví a proste baví ju to o to viacej. V rámci tohoto komplexu je to teda komplex nejaký ako apartmanov, barákov a v rámci toho je i bazén, ktorý máme, ešte sme tam teda neboli, ale vypadalo to, že to bude nejakých 5 až 7 minút chôdzov. No a more máme si to trošku ďalej, ale tak nevadí nám trošku popojeť autom. No a tak, takže to je iba taký ako úvodný popis, ako sme sa mali, ako sme leteli, čo všetko sme robili. No a tým, že sme boli včera na veľkom nákupe, tak vám určite potom aj ukážem pár tipov na nejaké potraviny, ak sa budete chystať do Francúzska, pretože sú tu nejaké naše obľúbené. My sme boli vo Francúzsku minulý rok s Elinkou na prvej veľkej dovolenke, takže v podstate na tom istom mieste, alebo v meste kúsok odtiaľto. No, takže si dávame repete a siahame po tých potravinách, ktoré sme mali radi a ktoré sa nám osvedčili. Takže určite vám ich behom tohoto pobytu ešte ukážem. Ja sa pre tentokrát s vami lúčim, no a pripojte sa s nami na menšiu dovolenku. Tak poďme si ukázať, ako vyzeral dom, v ktorom sme bývali. Je to dom cez Airbnb. Práve sa nachádzame vo vrchnom poschodí. Ako môžete vidieť, tak hneď z obývačky sa prechádzala rovno do jídelny a tá bola spojená s kuchyňou. Potom z jídelny rovno už viedli schody smerom do záhrady. Tu nám môžete vidieť malú pozornosť, ktorú nám pani majiteľka nechala. Tak pani nám tu nechala aj odkaz a podľa všetkého je to sestrička a majú 2 deti, 6-ročného Mattyho a 4-ročnú Mael. Tento dom kúpili pred 2 rokmi. A jediné, čo nemajú dofinišované, ešte je zahrada, takže stále ešte na ňom pracujú. Tak to je milé, že sme sa aspoň takouto formou dozvedeli niečo o rodine, ktorá tu býva. Súčasťou vrchného poschodia je aj jedna izba / pracovňa, z ktorej je krásny výhľad do zahrady.
No a presúvame sa pomaly do spodnej časti bytu, kde sme prevažne boli my s Elinkou. Tu je ložnica, v ktorej sme spali ja, Tomáš, Elinka. A po ľavej strane je prvá detská izba, ktorá patrila chlapcovi, ktorá bola plná autičiek a knižiek. Zo všetkých troch izieb bol východ potom do zahrady, ktorú si ešte ukážeme. No a po pravej strane je detská izba, ktorá patrila dievčatku, čož som poznala na základe plagátu Frozen a tiež bola plná hračiek a knížek, takže Elinka sa mohla pekne vyřádiť. Aj súčasťou spodného poschodia bola kúpeľňa a záchod. Tak ahojte, my už máme ďalší deň. Dneska je sobota, tuším. No a my sme včerajšok strávili tým, že sme boli do poludňa na pláži a potom od poludňa pri bazéne. No a dneska sme v podstate zopakovali ten scénar z dopoludní, takže sme boli pri pláži. Tak ja vám teraz ukážem, ako tu vyzerá miestna záhrada. Vy už ste videli na začiatku nejaký room tour v spodnej časti, plus trošku vrchnej. Ale vlastne teraz vám ukážem záhradu, na ktorú je vlastne východ z dvoch detských pokojov a vlastne z dospeláckej ložnice. Takže takto to vyzerá. Takto je vlastne východ z detského pokoje, v ktorom je momentálne bordel, pretože sme ho samozrejme zabordelili už. Tak ideme sa pozrieť, ako vyzerá záhrada. Ja úplne, už som spomínala, že super vec, že tu na domáci majú dve deti, pretože pre Elinku to je úplný ráj. Takže keď ju to napríklad aj na pláži nebaví, tak tu sa vždycky ako vyřádí. Takže tu môžete vidieť, že tu je houpací síť, kresielko. Tu nás sú dve houpačky. Strašne sa mi páči tento domeček, ktorý je pre deti. Je strašne roztomilý. A vypadá takto. Tu na vlastne detská majú vlastné sedenie. Tu na, je síce kupa bahna na stole, ale je tam nejaká kuchynka. A vlastne z druhej strany je veranda. Takže keď pôjdeme naspäť. Tak jo. Tu na lampión. Trampolínu Elinka úplne zbožňuje. My trampolínu nemáme, ale vždycky, keď prídeme niekam, kde trampolína je, tak Elinka si to náležite užíva. Tak to vyzerá ten domeček z druhej strany. No a to je vlastne vidieť celý ten náš barák. Tu na vlastne tam prístup nemáme, tam sú predpokladám zámku, tam nejaké náradia. Toto je tu miestny detský traktor. Kolobrndu tam majú, tam sa nám sušia už veci. No a tuto je vlastne kuchyňa v podstate s jídelnou. Tuto je vlastne pokoj Tomášových rodičov. Tu na jeden detský pokoj. Tu na je vlastne ložnice, to čo je zaťahnuté, tam spíme s Tomášom aj s Elinkou v jednej miestnosti a tu na je druhý detský pokoj, takže oni majú dve deti. No a preto táto záhrada je asi tak vybavená, jak je vybavená.
To je potom pískoviště s dinosaurami, což je skvelé, protože Eminka zbožňuje dinosaurov. Má prostě dinosaurie obdobě. No a tu jsou nějaké potom ještě šlapadla a tu nás jde vlastně ještě naspět do kuchyně a do jídelny. Takže takto, takže to je úplně super. Tu se člověk může opalovat alebo si může pospať tu na... No a keďže je po obede a blíží sa jedna hodina, tak my sa chystáme s Tomášom von s Elinkou, pretože ju musíme uspať v kočiari, čo už normálne robívame, akurát teraz ak je hic, tak je to trošku náročné. A je to tu kopcovité, takže si ho nezamakáme. No a my ju ideme teda uspať a potom odpoledne by sme sa mali staviť na nejakú večeru. Takže uvidíme, jestli sa mi podarí niečo natočiť, tak určite natočím. No a jinak si to tak prostě lebedíme a čudujeme. Tak jako to má být na dovolenke. Dobré ránko, my už máme nedelu a nachádzame sa v parku Fénix, kde som si myslela, že nájdeme výstavu motýlov, papagájov a tak ďalej. A nakoniec sa z toho vyklubala zoo, respektive taký veľký park, ktorý je tak trošku orientovaný skorej botanický, by som povedala, a úplne veľa zvierat tu není, takže za mňa je to také ako trošku sklamanie. Ale zase jako prechádzka, to je super varianta, jako strávit dopoludně. Takže my už tu chodíme asi nějakou hoďku a pol možno. A viděli jsme tu nějaké papagáje, kozy, opičky a tak. No, myslím si, že někdy těch zvířat je trošku více v českých farmách než tu, ale tak je to tu docela pěkné. Tento park se nachází vedle letiska, takže možná uvidíte za mnou zlietajúce letadlo. Tým, že je to vedľa letiska, tak tu štartuje každú chvíľku nejaké letadlo, takže je tu aj trošku hluk, no. Ale nevadí. No, Elinka už svačí, takže my to tu ešte pochodíme a potom vyrazíme asi niekam na jedlo.
sme z toho zooparku naspäť doma a teraz si robíme nejaké jedlo, obed a pôjdeme sa nájsť a klasika uspať Elinku. Ale ešte som vám chcela povedať, čo sa nám v noci stalo. My sme sa normálne zobudili na to, že Elinka sa nejak mrvila a ja som proste si nejak posvietila na stenu a normálne cez stenu prebehla asi takto veľká stonožka. Alebo ja neviem, čo to bolo, ale vypadalo to ako stonožka. Pridávam sa schválne obrazok nejakého hmyzu, ktorý nájdem a bude podobný tomu, čo som videla v noci. To bolo strašné, normálne som sa zlakla. Samozrejme, že som hneď schmatla ako bačkoru a tlapla ten hmyz po hlave. Ale ako nebolo mi všetko jedno, to asi niečo proste došlo tu na zo zahrady. Tu inak je docela dosť ako šnekov, ktorí sa tu proste pohybujú po zahrade a rôzneho iného hmyzu. Takže toto nás docela ako v noci vydesilo a dúfam, teda ja som zaspávala s takou malinkou dušičkou, že dúfam, že niečo také sa znovu neobjaví a nepoleze mi do ucha alebo niekam. Ale teda docela ma to prekvapilo, no nebudem vám klamať, takže to bol taký zážitok z noci, ktorý som vám musela pozdieľať. No a každopádne my sme teda doma z toho zooparku, všeošudy sme tam boli asi 2 hodinky a ako vravím, ako na prechádzku to bolo super. Ak to porovnám s inými zooparkami, tak možno trošku menej super, ale bolo to fajn strávené dopoludne, takže. Tak ja sa pre tento moment lúčim a vidíme sa za chvíľu. Ice cream, wow! Je, ty mi neseš ice cream, no děkuju. Činči. Jak papáme ice cream? Ano. Takhle papáme ice cream? Už vás zdravíme z Nice, kde sme momentálne na promenáde. Ako môžete vidieť, trošku sa nám zatiahlo, ale nám to nevadí, pretože ako sme celý deň na slnku, tak toto naopak privítame. Trošku nám tu fúka, ale bereme to ako menšie osvieženie. Dneska je 19. už máme pondelok a je okolo nejakých 6:45 večer. No a my sme sem došli, aby sme sa poprechádzali na promenáde, eventuálne si dali nejaké jedlo, takže to teraz robíme, prechádzame sa. No a Elinka cestou sem nám zaspala, takže si dala hodinového šlafíka a teraz sa vám svačí v kočárku, takže dúfame, že bude plná energie na to, tu trošku preskúmať. Dáš mu malá? Dáš malá plameňákovi? No, malá Barbie. With you the sun is shining 24/7. 'Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you. Ooh, you catch me like a leaf falling from a tree. If I be a shooting star, you make a wish. No, I don't fake this kind of feeling, never felt so real. My heart is on the table 'cause you're my everything. I do, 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 I wanna marry.
Tak ako vidíte, my vás zdravíme tentokrát z auta. A ako si môžete všimnúť, tak sme tu sami dva s Tomášom, pretože sme uspali Elinku, tá spí teraz doma s babi a dedou a my vyrážame si zabehať. Sice niečo okolo obeda bude pol tretej, ale je to v podstate jediný čas, kedy sme si povedali, že môžeme vybehnúť, takže teraz ideme nájsť akurát nejaký parking a snažíme sa čo najviac priblížiť ku pláži alebo ku nejakej promenáde, aby sme si tam mohli aspoň tak pol hodinku zabehať. Ako ste mohli vidieť, tak sme boli do poludňa v Marinelandu, tam sme boli aj teda minulý rok, ale rozhodli sme sa to zopakovať, pretože sa nám tam páčilo. V Marinelandu sme videli rôzne shows, ako napríklad s tuleňami, s delfínami, boli tam aj nejakí tučňaci. Minulý rok sme videli aj kosatky, tie sa nám teda najviac páčili, ale tentokrát mali tú show až od poludňa, takže to sa nám čakať úplne nechcelo, keďže sme tam boli úplne od rána. Takže to sme síce nevideli, ale aj tak to bolo veľmi príjemne strávené dopoludne, no a teraz, ako som vravila, ideme trošku vybehnúť a trošku si dať do tela. No a v podstate za 2 dní odlietame, takže sa to budeme snažiť trošku užiť a ešte urobiť nejaké výlety, zajesť na nejaké dobré jedlo a tak. Len sme vám chceli ukázať, aké sú tu kruháče, ano. Tento flek na zemi, na ktorom sa momentálne točíme, teraz už to nebude. Tak ten flek na zem, čo ste videli, tak to bol prosím pekne kruháč. Aj také tu majú. To podľa mňa len niekto prišiel, namaloval kruh na zem a povedal, tu bude kruháč. A naša navigácia sa s tým niekedy nedokáže poprať. Takže také vtipnosti tu zažívame. Inak ako doprava a šoférovanie vo Francúzsku je totálna divočina. Všetci to majú na háku, všetci to tam švíhajú, motorkári sú úplne najhorší, pretože proste jedú do protismeru, cpú sa vám niekam, kde proste není totálne priestor. No, musíme mať vždycky oči na šťopkách, teda aj ne, ale vždycky ako šofér, pretože to tu je docela dosť nebezpečné. Tak my máme dobehané, celkovo sme si zabehali nejakých 29 minutiek a mala som rýchlosť nejakých 5,36 na kilometr, takže to je taký cca štandard. Musím povedať, že sa behalo veľmi ťažko, pretože bolo strašné vedro, ani obláčka na oblohe. A ešte sme aj bežali chvíľku popri ceste, takže to nebolo úplne dýchateľné. A každopádne zvládli sme to, myslím si, že do konca dovolenky máme s behaním pokoj a teraz už iba budeme asi relaxovať a užívať si to trošku iným štýlom, takže... Takže my máme dneska dobehané, ideme naspäť, ideme sa najesť a uvidíme, čo prinesie deň. A takéto úzké cesty sú tu, prosím vás. Dve autá sa v protismeru určite nevlezú, ako jedno musí fakt zajet niekam do branky alebo tak. A už sa nám aj stalo párkrát, že sme sa stretli s nejakým autom a museli sme vycúvávať kopec. Je to tu docela ohubu, no. Ešte keď máte väčšie auto, tak úplne nemáte šancu, no. Docela chápeme, prečo tu majú tie malé. Aha, zase boli na kruháči. If I'm being honest, loving you the hardest thing to do, so I keep to myself. I feel like I'm falling in and out of consciousness. Yeah. Now we starting to talk less, killing all the progress. Really hard to process, you treat me like an object. Baby, we toxic, can we stay on topic? I feel like we lost it, feel like we lost it. Ja som vám v úvode vlogu slúbila, že vám dám aj nejaké tipy na potraviny, ktoré sme tu pravidelne kupovali vo Francúzsku. Určite číslo 1 sú to tieto džemy. Tieto džemy myslím zoženiete aj v Čechách v Makre, ale tu majú o mnoho väčší výber. Taký must have vo Francúzsku sú určite čerstvé kroasány, ktoré sme si snažili kupovať každé ráno. Tak toto mlieko som zatiaľ nenašla v Čechách, ale môžete ho kúpiť práve tu vo Francúzsku. Je to orieškovo-ovesné mlieko. Najradšej som si ho dávala do kafe. Tak tieto mentos žvíkačky určite poznáte, ale v Čechách som napríklad nenašla višňovú príchuť, ktorú mali tu. No a tento žerve bol veľmi zaujímavý, tak som ho chcela vyskúšať. Je to v podstate žerve s jahodovým džemom a tiež mi veľmi chutil.
No a tu máme vlastne Crème Fraîche, konkrétne dve značky. Častokrát ľudia používajú obyčajnú zakysanú smotanu, ale Crème Fraîche dodá tomu takú lepšiu chuť a väčší šmrnc. Určite by som chcela dať do pozornosti tieto čierne olivy, ktoré chutia úplne inak ako čierne olivy u nás v Čechách. Tieto sú slanšie a mnoho chutnejšie. No a v neposlednom rade by som chcela vypichnúť túto briošku, ktorá je úžasná, nadýchaná, meká a to aj niekoľko dní po zakúpení. No a to by boli všetky tipy odo mňa. Tak ranná klasika, 8:30. Tu nám máme nejakých spáčov. Za to ráno vyspáva, keď buntoši potom do 11:30 večer. Ahojte, tak my sme sa ocitli v poslednom dni a za pol hodinu odchádzame na letisko. Vôbec nechápem, ako rýchlo to uteklo, ale my sme si to tu užili úplne maximálne. Máme už veci nabalené v aute, tie veci, ktoré si berieme do lietadla, už máme zbalené v príručnej. No a ešte sa mi možno podarí dať nejaké zábery z lietadla sem, ale chcem sa určite v tomto momente už s vami rozlúčiť. Pevne dúfam, že ste si túto dovolenku užili aspoň takto sprostredkovane s nami. Dúfam, že sa vám video páčilo, no a ja sa v tomto momente s vami lúčim a budem sa tešiť u ďalšieho videa. Majte sa zatiaľ krásne, ahoj!